Dobrý večer, vážení televízni diváci, srdečne vás večer vítam pri sledovaní našej relácie Kedy kam s Marcelom Trestnerom, s mojou maličkosťou. Chcem pripomenúť, že stále súťažíme o 2 lístky do divadla každý večer a po 7. odvysielaní každej relácie Kedy kam máte možnosť vyhrať týždenný pobyt pre 2 osoby v hoteloch alebo v kúpeloch v rámci Slovenskej republiky. Takže čím viac mailov pošlete, čím viac telefonátov uskutočníte, tým väčšia bude vaša šanca vyhrať. A teraz chcem prejsť k našim hosťom. Boli pozvaní 2 hostia do dnešnej relácie. Roman Novický, solista baletu Slovenského národného divadla, ktorého tu dnes srdečne vítam. Dobrý večer. Dobrý večer. A jeho partnerka Romina Kolozej z Polska, ktorá bohužiaľ nemohla prísť vzhľadom na to, že nečakaná nehoda na ceste medzi Polskom a Bratislavou. Takže sa ospravedlňuje týmto a budeme tu len my s Romanom. Takže